Slimák. Poď, poď. Mali by sme zobrať niekoho iného. A kto by to nosil? Ja neviem, niekto mladší. Gravitácia je svinia. Poď. Ježiš Christ. Čo je zas? Chlapci, už je to tu. Čo? Guláš sa ozval. Dajte mi sekundu. Dobre. Dobre, už? Tak poďme, poďme sa. Poď sa mi pôjde ľahšie. Hej, dobre, poď, lebo už sme skoro v polke. Poď. Čo? V polke? Si sa zbláznil, tu chodíme skoro pol hodinu a sme len v polke. Áno, a z tej pol hodiny 25 minút, počúvame ako stonáš. No a ty by si dokázal chodiť s takýmto kamenom v bruchu. Pane Bože, odpusti mi, že som neliezol do tej chladničky. Á, tak pán Boh ti možno odpustil, len čo aj mamka. Petra, ahoj. Čo máš s telefónom? Nedá sa ti dovolať. Vítaj na hranici. O čo ide? Ide za vami polícia. Julo zborcoval celé hraničné oddelenie. Čože? A ide za vami už aj Šimon. Nemohla som ho už viac zadržať. Krišo? Krišo? Nič. Vraciame sa do chalupy. Idem za vami, pomôžem vám, dobre? Nie, to v žiadnom prípade. Ale Krišo, ja... Nijaké ale, rozumieš? Bež domov. Čo budem doma? Všetko povedz Emilovi a Zorke. A hlavne Petra. Nič nerovná vlastnú pesť. Rozumieš? Jasné. Dávajte si pozor. Ozvem sa. Čau. Prečo sa máme vrátiť naspäť? Idú sem fízli. Sranduješ? Podaj by. Vrátime sa do chalupy, ale rýchlo, lebo nás chytí. Mária pouča. To sa máme s tým nákladom vrátiť zasa naspäť. A čo chceš? Aby ťa zabásli aj s tovarom? Pane Bože, čo sa to dnes deje? Nerduš! Ale dobre!